Dobrý. Môžem sa opýtať... Volali by ste niečo? Nie, som z médií, inforžňa.sk. Jaj, len fotiť chcete, hej? No, aj si fotím, a ak chcete, tak mi môžete povedať, prečo štarkujete? Ako, to je čo? No, ak chcete mi povedať, nemusíte. Máme tu štrajkový výbor, pritom nie, na pracovisku. Aha, takže vy mi nemusíte povedať, prečo štarkujete? My môžeme povedať, keď požiadať o rozhovor. No, sa vám pýtam. No, chcete rozhovor, alebo nie? Iba krátky, že napríklad no, vy, čo si o tom myslíte. No, tu pred školou budeme riešiť. Ak chcete, tak nech sa páči, poďte ďalej. Ani, ďakujem.